Dobrý deň, dovoľte, aby som vás v mene spoločnosti GeeServices privítal pri technickej prezentácii riešenia podkladovej mapy. Podkladová mapa v prostredí AutoCAD Map 3D, ktorú poskytujeme, je vytvorená na základe údajov ZBGIS, čo je základná báza údajov Geografického informačného systému. Tieto údaje spracová a poskytuje Úrad geodézie, kartografie a katastra Slovenskej republiky. Sú to údaje, ktoré vznikli vektorizáciou ortofotosnímok, čím je zaručená ich veľmi vysoká presnosť, ktorá sa pohybuje na celom území Slovenska do pol metra. Dáta ZBGIS sú voľne dostupné, môže si o ne požiadať súkromná alebo fyzická osoba, rovnako úrady štátnej a verejnej správy, ktoré majú k týmto dátam voľný prístup. V prostredí AutoCAD Map 3D sme nastavili zobrazovací model tak, aby bol v čo najväčšej zhode so zobrazovacím modelom, respektíve legendou mapového klienta ZBGIS. Tu nás sme v mapovom okne AutoCAD Map 3D. Otvorím si webový prehliadač, mapový klient ZBGIS. Vidím, že to zobrazenie sa približuje tomu zobrazeniu v Map 3D, alebo naopak. Legendu, alebo teda zobrazovací model, ako nazývame v prostredí Map 3D, sme upravili pre 3 mierky, jedna ku 5000, jedna ku 10 000 a jedna ku 25 000. V závislosti od toho, v akej mierke sme, sa vykresľuje taký počet prvkov. Čím detailnejšia mierka, tým viac prvkov máme vykreslených. Priblížim sa. Sme v mierke 1 ku 15 000. Vidíme, že zrazu sa nám zmenilo to zobrazenie a razom sa zmenil aj počet prvkov. Prejdem zobrazovacím modelom v pravej časti, aby sme si vedeli vytvoriť predstavu, koľko prvkov má vytvorenú legendu. Je ich naozaj veľa. Porovnajme teraz presnosť spracovaných dát ZBGIS s ortofotomapou, ktorú máme podloženú. Najprv vypnem všetky vrstvy ZBGIS a zapnem len budovy. Teraz zapnem podloženú ortofotosnímku. Prizumujem sa na nejakú budovu. Vidím, že hranice budov sa naozaj zhodujú s hranicami budov na ortofotosnímke. Okrem veľmi veľkej presnosti treba pri týchto dátach ZBGIS vyzdvihnúť aj fakt, že poskytujú informácie o cestách nielen vo forme línií, ale aj vo forme plôch. Zapnem vrstvu plochy okolo líniových objektov a uvidíme, že máme naozaj plochy, ktoré kopírujú spevnené plochy, chodníky a cesty a ostatné spevnené plochy, čo môže byť veľmi nápomocné pri spracovaní ďalších vrstiev odvodených od podkladovej mapy. Vrátim sa ešte k dátam ZBGISu. Mám otvorený katalóg objektov ZBGIS a som na prvku budova. Pozeráme sa na rôzne typy budov, ktoré boli mapované, teda aké atribúty všetky môžu mať budovy. Vidíme, že tam máme informácie o tom, či je to budova banky, vojenskej správy, bytový dom, colnica, depo, kino, krytá plaváreň a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že tá báza údajov je naozaj veľmi široká a môže nám to napomôcť pri tvorbe ďalších iných mapových odvodených výstupov. Dáta podkladovej mapy, respektíve dáta ZBGIS sú zobrazené v prostredí Map 3D. Je možné exportovať do formátov typu DVG alebo DXF, pričom je v čo najväčšej miere zachovaný nastavený typ zobrazenia týchto prvkov. Pozeráme sa na mapový výrez v rozsahu jedného mapového listu 1 k 10 000.
Je to DVG, vyvoláme si hladiny tohto súboru. Vidíme, že ich je 53. Tie hladiny v Map3D, ktoré sme mali zobrazené v zobrazovacom modeli, sú teraz hladinami DVG súboru, ktoré môžeme zapínať, vypínať, pracovať s nimi, editovať ich, prichytávať sa ku nim, slovom pracovať klasickým AutoCADovským spôsobom. Samozrejmosťou je aj hladina vrstevnice, ktorá je často požadovaná. Pri dátach ZBGISu, respektíve pri dátach podkladovej mapy, je potrebné zdôrazniť ešte fakt, že obsahujú Z-ovú súradnicu. To znamená, z týchto dát môžeme vytvoriť rýchlo a ľahko 3D model. Sme v prostredí Autodesk Infraworks a pozeráme sa na model mesta, ktorý bol vytvorený práve z dát podkladovej mapy. Podložená je ortofotomapa a okrem týchto budov ZBGISu je tam pripojená aj budova zámku z prostredia Google Earth a do tohto prostredia je možné importovať aj objekty z Autodesk Revit. Vrátime sa späť do prostredia AutoCAD Map 3D. Dáta podkladovej mapy, respektíve dáta ZBGIS, sú na Slovensku z rôzneho dátumu spracovania. Väčšie mestské aglomerácie majú tieto dáta relatívne čerstvé, sú z roku 2009. Menej husto osídlené územia majú dátum spracovania rok 2002. Vzhľadom k tomu, že často je kladená požiadavka na aktuálnosť dát, máme pripravené možnosti zobrazenia aj dát iného dátového zdroja, ako je ZBGIS, a to sú dáta OpenStreetMap, ktoré sú voľne dostupné pre každú osobu. Momentálne sa pozeráme na mapový výrez okolia Devína na pravej strane, na ľavej strane je to časť Rakúska. Pre slovenskú časť územia máme dáta zo ZBGISu, pre rakúsku časť sú použité dáta z OpenStreetMap. Pri spracovaní zobrazovacieho modelu, respektíve legendy pre dáta OpenStreetMap, sme sa snažili priblížiť legende ZBGIS práve z toho dôvodu, aby bola dodržaná istá kontinuita týchto dát a v prípade, že pracujeme s územiami z jednej strany ZBGIS, z druhej strany OpenStreetMap, aby tieto dáta, ich zobrazenie si nejakým spôsobom neprotirečilo alebo aby bolo to zobrazenie zhodné. Nazumujem sa ešte na malú oblasť v Rakúsku. Vidíme, že tých prvkov sa zobrazuje menej a je to z toho dôvodu, že tie dáta ZBGISu sú naozaj bohaté. OpenStreetMap je spracovávané čisto iba fanúšikmi tohto otvoreného dátového zdroja a každý mesiac prebieha aktualizácia v závislosti toho, ak niekto tú aktualizáciu pripraví. Čiže toľko prezentácia pripraveného riešenia podkladovej mapy. Ďakujem za pozornosť. V prípade, že máte nejaké otázky, kontaktujte nás prostredníctvom telefónu alebo mailov. Naše kontaktné informácie nájdete na webovej stránke www.gisservices.sk. Ďakujem za pozornosť.